na Rafali. Rafali sme, no. Išli sme do Spišskej, do bordelu, čo dostali sme šmyk. Šofer mal 2,5 promile, šofer išiel do nemocnice. Ja som pil, ja som sedel vzadu. Vodič bol za volantom, nie. On nepije, ale už sadol do auto s 2,5 promilami. No, je dosekaný trošku, to je môj brat, nie. Celú cestu prešiel do Pšinský kopec, prejsto je frajerina. 2,5 promile, keď má, to je frajerina, prejsť do Pšinský kopec. Nič mu není, otras mozgu má. A ja vám za rozhovor, toto všetko v poriadku. Každý sme mali 2,5 promile. On je triezvy, ale nemá vodičák. Tu asi vyletel chalan, tu asi vyletel a tam dopadol. Vidíte, kde je auto? Dvakrát na strechu, dvakrát na strechu. My sme sedeli 4 v aute. Koľky sme sedeli v aute? 4 plus pes. Naraz nás otočilo, psovi nič. Pes je tu. Ja mám tu dačo rozbité, nevím, ale v pohode. Jaký to bol pocit? Ja som nevedel, lebo ja už som driemal. Ja som driemal v aute, len som zrazu cítil, že dačo, že som cítil len, jak sa točí auto. Pozrite na to auto, má vybité všetky šiby, všetky okna má vylané. To môže ísť na šrotovisko, táto kára. Pičo, ber toto, kotúč prilbu. On je triezvy, ale nemá vodičák. Tu asi vyletel chalan, tu asi vyletel a tam dopadol. Vidíte, kde je auto? Dvakrát na strechu, dvakrát na strechu. My sme sedeli 4 v tom. Toto všetko v poriadku.